poslednom zápase sme porazili vysokým výsledkom Spišskú Novú Ves 17-7. Naznačuje tento výsledok hladký priebeh zápasu? Tak do zápasu sme vstupovali s tým, že Spišskú Novú Ves musíme poraziť a tomu sme prispôsobili aj taktiku. Začali sme ich napadať od začiatku a hneď v prvom stredaní sme dali v prvej minúte gól a skoro sme navyšovali po celý zápas a celý čas sme vedenie nepustili, takže myslím si, že to naozaj naznačuje, že ten priebeh bol hladký. V druhej polovici tohto zápasu sa predstavil bráne náhradný brankár Kristián Vaniak. Ako sa postavil k šanci v prvom týme? Takýko dostal šancu už vlastne v druhom zápase, keď sme vyhrávali vysokým výsledkom. Bolo to o nejakých 10 gólov sme vyhrávali, takže on chytil čo mohol, veľmi sa snažil a musím povedať, že poslednú tretinu sme trošičku my hráči vypustili a až tak sme mu nepomohli. Ďalší zápas nás čaká už tento piatok proti odvekému rivalovi z Trenčína, prvému EBC. Tieto zápasy sú vždy poznačené veľkou rivalitou a napätím. Môžeme očakávať takýto priebeh aj v tom ďalšom zápase? Tak to napätie a rivalita tam vždycky bola, je a bude, takže očakávam takisto ako vždy vyrovnaný zápas, pretože to bude derby a tam sa jednoducho nedá povedať, kto je favoritom a verím, že to bude férové a že nedojde k žiadnym zraneniam.